Dobrý deň dámy a páni, hlási sa vám Pavel Macko so svojím podcastom. Množia sa správy, že na východe Ukrajiny sa niečo deje a že Ruská federácia sústredie veľké vojska v blízkosti hraníc. Na túto tému som sa rozprával s redaktorom týždňa pánom Evgenom Kordom a teraz vám prinášam neskrátený rozhovor pre časopis Týždeň. Za generálom Mackom som dnes prišiel kvôli tomu, že je to vojak, ktorý slúžil v slovenských ozbrojených silách, ale zastával aj vysoké pozície v NATO. A pýtam sa ho na to, čo si myslí o tom, čo sa to deje na tej Ukrajine, čo to tam tí Rusi vystrájajú. Tak máme mi obzvlášť vidieť poslednou dobou eskaláciu napätia na Ukrajine. Niekoľko rokov tam bolo relatívne prímerie, tá eskalácia bola minimálna. Keď prišiel k moci na Ukrajine prezident Zelenský, tak bolo také očakávanie, že vzťahy s Ruskom sa zlepšia. On ako ruskojazyčný, ktorý mal aj viacej alebo bližšie k tomu ruskému elementu, bolo také očakávanie. No ale ukázalo sa, že ako prezident v prvom rade musí hájiť vlastnú štátnosť. Čo momentálne my vidíme je nárast počtu incidentov. To znamená, to prímere, ktoré bolo naposledy na jeseň dohodnuté, už akosi nefunguje. Od začiatku roku je viac ako 20 mŕtvych len na strane Ukrajiny pri potýčkach prihraničných medzi tými zbúreneckými oblastiami a ukrajinskými jednotkami. V minulý týždeň boli zabití 4 ukrajinskí vojaci a zároveň je vidieť masívne presuny a pohyby vojsk v okolí ukrajinských hraníc. Masívne, čo znamená? To sú stovky, tisíce? No vidíme, to čo vidíme sú pravdepodobne tisíce. Je to ďaleko nad rozmer napríklad podľa zmluvy o konvenčných ozbrojených silách. Akékoľvek cvičenie podľa tej zmluvy o konvenčných ozbrojených silách a tom viedenskom dohovore nad 5000 sú vlastne dopredu deklarované cvičenia, ktoré sa musia ohlasovať dopredu. Rusko síce už dlhšiu dobu deklaruje, že ono sa necíti viazané už touto zmluvou. A ten pohyb vojsk je ďaleko masívnejší. To znamená, teraz počujeme takú tú dvojkolajnú komunikáciu, keď Ukrajina celkom prirodzene je znepokojená veľkým pohybom vojsk v blízkosti svojich hraníc a zároveň narastajú potýčky priamo v tej konfliktnej zóne a namieta, že Rusko sa snaží zvýšiť prítomnosť vojenskú aj priamo v tej konfliktnej oblasti a Rusko tvrdí, že nevylúčilo nič, nehovorí ani príliš veľa o tých cvičeniach, len povedalo, že ono si môže v rámci svojho územia robiť čokoľvek. No ale samozrejme, takéto hromadenie vojska v blízkosti hraníc toto napätie vyvoláva. Treba povedať, že je tu viacero aspektov, ktoré na toto môžu mať vplyv a ktoré sú takým spúšťačom. Prvá vec je, že v Rusku sú tento rok na jeseň voľby. Vladimír Putin už nemá tak úplne neotrasiteľnú pozíciu. Je jasné, že on vyhrá tie voľby. Ústavu si upravil, všetko je tak upravené, aby tie voľby vyhral. Podobne ako to robí jeho taký mladší brat Lukašenko v Bielorusku. Ale predsa len chce mať to víťazstvo suverénne. To sme videli aj v prípade toho Lukašenka, že robil všetko preto, aby to vyzeralo, že vyhral bez akékoľvek diskusie. Lebo tieto režimy, vieme, ako aj skončil Sovietský zväz, ako sa vlastne aj Putin dostal k moci, ako sa Jelcin dostal k moci, keď zanikal Sovietský zväz, sú postavené na tom, že veľmi rýchlo dojde k erózii tej podpory toho lídra, ako náhle nie je úplne akože ohromujúca. Takže Putin potrebuje určite udržať ohromujúcu podporu, potreboval by nejaký politický úspech. Jemu sa počas pandémie veľmi darí. Lebo Rusko naozaj od samého začiatku pandémie sa snažilo hrať tú úlohu a nezabudlo nikde na geopolitické hry spolu s Čínou a s ďalšími hráčmi. Takže snažilo sa ako keby rozdeliť tých západných spojencov, vyvážalo svoju pomoc, napriek tomu, že doma im zomierali ľudia. Dneska robí vlastne to isté s tou vakcínou, je to taká vakcínová diplomacia. A situácia je veľmi podobná tomu, čo bola aj v roku 2014 po olympijských hrách v Soči. Lebo to bol veľký úspech, tá krajina mala ako keby priaznivý obraz vo svete a vtedy sa vám aj všeličo prepáči. A teraz to vyzerá úplne podobne, tá situácia, že vlastne Rusko ako keby v tej diplomatickej ofenzíve sa mu darilo.
zatiaľ čo západná Európa sa stále potáca v tej korone. Ono sa aj Rusko potáca, ale my o tom nevieme a ani to nikto nerieši. Takže tu je prvá možnosť, alebo prvý taký dôvod motivačný na strane Ruska, že potrebuje nejaký úspech a tá situácia na Ukrajine je dlhodobo zmrazená a vlastne ten konflikt sa nejako nevyvíja. Tej Minskej skupine sa nedarí nejakým spôsobom doriešiť otázky statusu týchto odštepeneckých provincií a Rusko na druhej strane pochopilo, že nemá na to, aby obsadilo celú Ukrajinu a dlhodobo ju držalo a zrejme ani nemá taký záujem. No a prečo teda teraz tie vojska tam tlačí? No tak skončila zima, sú príhodnejšie podmienky na tzv. Letnú bojovú sezónu. Povstalci dlhodobejšie, aj Ruská federácia sa snaží vytvoriť taký obraz, že vlastne idú ako keby chrániť týchto svojich expatriotov, ktorí sú akože na Ukrajine. To znamená vlastne idú chrániť ruskú menšinu, tá menšina je stále ohrozená, to znamená vyvoláva sa taká atmosféra už od jesene, ako keby boli ohrození, ako keby tá ukrajinská strana chcela to nejak silovo narýchlo vyriešiť. To tiež nie je úplne pravda, aj keď sa tiež na 100% to nedá vylúčiť. Takže stav je taký, že sme v nejakom zmrazenom konflikte, ktorý sa tie aktéry snažia nejakým spôsobom vyriešiť. Rusko zvyšuje stav ozbrojených síl okolo hraníc, vytvára tak politický tlak na tú ukrajinskú stranu. A na druhej strane, priamo, ale aj nepriamo, dokonca aj v našom priestore sa snaží viesť informačnú kampaň, ako keby vlastne Západ sa snaží o nejakým spôsobom intervenovať na tej Ukrajine a vlastne Rusi sa majú byť tí mierotvorcovia, ktorí tú situáciu ukľudnia. Takže tá situácia je pomerne neprehľadná, lebo my, čo sme mali možnosť vidieť, tak je to zatiaľ z nepotvrdených zdrojov, že je nejaká eskalácia, že tam naozaj prúdia kolóny aj ťažkej techniky. A Al Jazeera a ďalšie spravodajské kanály dávali zo sociálnych sietí takéto zábery, ale samozrejme tie nie sú priamo od ich štábov, to znamená, nie sú verifikovateľné. A Rusko ich de facto ani nevyvrátilo, hovorí, že vykonávajú nejaké výcvikové aktivity. Takže to vysvetlenie môže byť také, že naozaj tam prebieha cvičenie, ale cvičenie je vždy aj demonstrácia sily. Tá koncentrácia vojsk v tých hraniciach narastá, my dneska nevieme tú kvantitu, ale predsa len narastá. Čiastočne sa dá vysvetliť rotáciou tých vojsk, ktoré tam majú, ale iba čiastočne. Jednoducho aj ten nárast vojsk napríklad na Kryme je veľký aj oproti tým pôvodným dohodám. Že čo z toho ďalej vyplynie, to je asi na podrobnejší rozbor a ja verím tomu, že si to v skrátkosti povieme. No dobre, a čo by Rusko získalo nejakou eskaláciou konfliktu? Mohlo by napadnúť Ukrajinu? Lebo tak aj na tej mape tam za vami vidím, že niektoré oblasti teda ovládá Rusko alebo tí separatisti, no ale vojna s Ukrajinou teda by nebola moc príjemnou vojnou pre Rusov. Nemyslím si, že v tomto okamžiku Rusko má záujem na nejakej veľkej vojne. Tým, že som naznačil, že sú voľby na jeseň, Putin potrebuje nejaký rýchly, krátky úspech za pomerne nízkych nákladov, ktoré mu minimálne poškodia medzinárodnú reputáciu, ktorú má rozbehnutú a naopak, keď tú reputáciu, ktorú získalo Rusko za posledné roky, keď ho vlastne podporí aj v tých kontroverznejších krokoch. Ale nesmia byť príliš zlé. To znamená, je malá pravdepodobnosť, ale nedá sa to nikdy vylúčiť, že by Rusko eskalovalo do takého konfliktu, ktorý by znamenal veľkú vojnu s Ukrajinou. Je to proste, to sa neodvážili ani predtým, ale vylúčiť sa to nedá, lebo keď sa okolnosti naskytnú, krajiny tak robia takéto bleskové rozhodnutia. No dobré, tak potom, aký zmysel má to, že tam navážajú vojakov a techniku, len aby zastrašili? Tak povedzme si niekoľko scenárov, ktoré možno, že sú. Taký menej eskalujúci, ale najrealistickejší scenár je, že Rusko sa snaží zmeniť status quo minimálne v tých obsadených oblastiach. To znamená, bude prostredníctvom svojich proxy hráčov, ktorí sú priamo tí povstalci, ale zároveň sa hovorí, že zhruba 28 tisíc tých ozbrojených mužov a žien zbraní v tom Luhansku a v Donecku, ktorí sú podporovaní viac ako 2 000 ruských vojakov, ktorí oficiálnych ruských vojakov, ktorí tam ale nie sú oficiálne. Predtým sa hovorilo, keď bola tá prvá eskalácia, že sú tam na dovolenke alebo podobne, ale my vieme, že jednoducho aj Murkin, ktorý viedol ako keby tých povstalcov, tak bol vlastne člen ruských spravodajských služieb a vlastne jeho úloha bola naozaj zorganizovať to hnutie odporu
ako keby vo vnútri piatu kolónu v Ukrajine. Takže toto funguje, ale ten status nie je doriešený. To znamená, Rusko má záujem pomôcť aj týmto povstalcom a tým oštepeneckým republikám. Západ je pomerne rozhodený, je teraz ešte slabý, tá situácia je príhodná, že nemá príliš veľkú vôľu Západ do toho intervenovať. Ukrajinská centrálna vláda takisto nemá príliš veľkú sílu túto situáciu zmeniť. Takže čo by sa mohlo stať v tom takom najrealistickejšom scenári je niečo podobné, čo sa udialo vlastne v Karabachu. Len s tým rozdielom, že tuto Rusi majú priamo svoju etnickú menšinu, kdežto v Karabachu sú to len Armenci, ktorí sú ako keby ich spojenci. Lebo výsledok Náhorného Karabachu a konfliktu bol ten, že vlastne Azerbajdžanci opticky vyhrali, Rusi sa ale dostali do Azerbajdžanu a sú vlastne v Náhornom Karabachu ako mierotvorci. A toto podobné by sa mohlo stať, podobne ako je to v Podnestersku, že by vlastne Rusi aj oficiálne sa dostali do týchto dvoch odštepeneckých provincií a následne by sa riešil politický status týchto provincií. To znamená vyskalovať napätie, ale tak, aby vlastne ten Čierny Peter zostal na tej druhej strane ukrajinskej a Rusi vlastne ešte tým, že majú aj momentálne celkom dobrý kurz, ten medzinárodno-politický, tak by vlastne sa zahrali na tých mierotvorcov a prisunuli by tam tie vojska nastálo a tým pádom by ten konflikt totálne zmrazili, lebo tým pádom by akákoľvek možnosť riešenia, ktoré by bolo aj akceptovateľné politicky pre Ukrajinu, bola vylúčená. Čiže ak tomu dobre rozumiem, čo hovoríte, tak Rusi by tak všetkých vystrašili, že už by nikomu nevadilo, keby sa nič nestalo, okrem toho, že už de facto tie územia, ktoré už aj teraz okupujú, zostali v ruskej moci. Tak. A ešte by to Rusko hralo vlastne tú úlohu toho mierotvorcu, lebo toto je ich obľúbený scenár, ktorý vlastne robia všade na to svoje prečenie. Na čo potrebujú tie územia? Na čo im je to dobré? To je zložité. V politike nehľadajte vždy logiku. Jednoducho majú tam etnickú menšinu, aj keď je treba povedať, že nie všetci ruskojazyční ukrajinskí občania sú ruskí. Ruské etnikum. Jednoducho niektorí sú Ukrajinci, ktorí sa ani ukrajinsky de facto nenaučili. Ja mám takého spolužiaka, ktorý bol vysoko postavený dôstojník a býval v Kieve celý život a vedel len rusky, nevedel po ukrajinsky. A nebol Rus, vždy sa cítil Ukrajinec. Takže je to zložitejšie, ale pravda je tá, že Rusko stále má ten pocit, že potrebuje chrániť tie svoje menšiny a vlastne robí tú expanziu aj z tej frustrácie, z toho strateného postavenia toho bývalého Sovietskeho zväzu. Takže toto je dlhodobé, to taký vzťah má aj po Baltiu a vidíme to všade, že vlastne sa snaží presadiť. Takže je to úplne logické, že majú takýto politický cieľ, ktorý je aj jasným signálom dovnútra. Pretože vy vlastne dávate signál tomu svojmu obyvateľstvu, že matka Rus sa o svojich postará a Putin a jeho režim sú tí, ktorí vlastne túto matku Rusu robia silným a presadia tieto záujmy. Dobre, ten druhý scenár? Ten druhý scenár je taký, že ktorý podľa mňa nie je ani prvoplánový v tomto okamžiku, ale to my nevieme, lebo ja môžem tiež len analyzovať z tých otvorených zdrojov a tie koncentrácie vojsk my ešte nevieme kvantifikovať, aké veľké naozaj sú. Že ale pokiaľ by došlo z eskalácii situácie, to znamená, že by sa im podarilo vyprovokovať väčší stret, tak by vlastne do toho konfliktu mohli zasiahnuť alebo opäť to urobiť cez nejakých kvázi, akoby domácich. A my keď sa pozrieme na tú mapu, toto všetko, čo je červené, je ruskojazyčná oblasť, kde je väčšina ruského obyvateľstva v rôznych percentách. To by bol ideálny scenár pre Rusko, že vlastne celú túto, toto sa volá tzv. Novorosia alebo Nové Rusko, kde by vlastne celé toto Nové Rusko s tým Krymom, ktorý už majú anektovaný, ako keby pripojili, alebo vytvorili na chvíľku nejaký bábkový štát, ktorý by sa skôr či neskôr pripojil k Ruskej federácii, ako zväzový štát. Tie tmavé fliačiky, to už... Tam je najvyššia koncentrácia a toto aj majú. Aha. To už majú, oni majú dokonca aj túto oblasť a toto všetko ostatné je otvorené. No ale čo by bolo pre Rusov určite zaujímavé a čo by bolo veľmi vážne pre Ukrajincov je, že pri tej eskalácii, a ono sa im to nepodarilo v tom konflikte, keď bol, tak boli blízko tomu, lebo už útočili na Mariupol. Aha. A to je niekde tu. A je to vlastne jediný ukrajinský prístav, okrem Odesy, významnejší prístav, ktorý majú de facto toto Azovské more. A pre Rusko, oni majú momentálne prístup cez most, cez Kerský prieplav, a most to je zraniteľná infraštruktúra a nemá úplnú priepustnosť. Pre nich by taký ten Mariupolský koridor. To by mohol byť ten stredný scenár, ktorý by bol taký, že naozaj by sa im podarilo pri tej eskalácii napätia a v tej trme verme, ktorá by vznikla pomocou
aj zelených mužíkov, nastrčených vojakov obsadí celý vlastne tento koridor, oni nepotrebujú veľký pás a vlastne spojil by súvislou pevninou Krym s tým, s tou východnou časťou Ukrajiny, ktorú už majú pod kontrolou. No dobré, ale to by sa tí Ukrajinci na to len prizerali? Neprizerali, ale proste je otázka, že či majú tú vojenskú kapacitu pri tej eskalácii a preto si treba povedať, že ak sa sústredujú vojska tuto okolo hraníc, ono okrem politických aspektov to má aj vojenské aspekty. Vy tým viažete silia prostriedky, lebo vy nikdy neviete, kde? Či tie vojska sa pohnú alebo nie. Vy to nemôžete vylúčiť a musíte si kryť chrbát. Lebo v prípade eskalácie napätia, ak by došlo k tomu, tak nemôžu si nechať odkrytú cestu do centra Ukrajiny. Hmm. Samozrejme, sme v úplne inej situácii v roku 2021 ako v roku 2014. V roku 2014 tento scenár bol veľmi pravdepodobný a v podstate sa aj on snažili. Len v tej dobe sa Putin mohol spoliehať aj na to, že sa mu podarí zmeniť režim v Ukrajine. No ale ten konflikt tým, jak narastá a narastajúcimi obeťami, jemu sa podarilo vybudovať niečo ako politický ukrajinský národ. To znamená, táto časť druhá je silne nacionalistická a v podstate pre Rusko je to už nechcené. Má Rusko aj z toho dlhodobého geopolitického záujmu sa vie vyrovnať so situáciou, že by došlo k rozdeleniu Ukrajiny. Kde by vlastne oni si ukradli tú časť, ktorá, alebo získali silný vplyv na tou časťou, ktorá je ruskojazyčná a v podstate tú západnú časť Ukrajiny, ktorá je im veľmi nepriaznivo naklonená a vždy im bude, tak by nechali aj ísť hocikam, nech si idú kam sú. No dobre, ale tak neuž sa na tú mapu dívame akokoľvek, tak stále je to Ukrajina a to by sa ten západ, ktorý sa pasuje do spojenca Ukrajiny a tých demokratických štruktúr, ktoré tam teraz vládnu, to by sa na to len prizeral? Mohlo by na to niečo robiť? Alebo robiť niečo, aby sa to nestalo? Tak povedzme si najprv, že čo sa udialo aj poslednou dobou. Je jasné, že už od počiatku toho konfliktu Západ zareagoval sankciami proti Ruskej federácii, proti vybraným osobám, ale nie sme v takom vzťahu, ako keby bola studená vojna. Prerušilo sa bilaterálne aktivity, bol predsa výbor Rusko-NATO, alebo NATO-Rusko, tie jeho aktivity sú zmrazené, pozastavené, komunikácia na tej najvyššej úrovni medzi politikmi aj vojenskými predstaviteľmi prebieha, dobudovali sa neskôr nejaké opatrenia na posilnenie dôvery, aby nedošlo k také nekontrolovanej eskalácii. Ale pravda je tá, že Ukrajina nie je členským štátom NATO. NATO pôsobiť mimo svoje územie nesmie? Tak nie, že nesmie, ale nebude tak ľahko, lebo je to konsenzuálna organizácia. To znamená, všetkých 29 členov by muselo sa zhodnúť na tom, že sa ide angažovať na Ukrajinu. To znamená, NATO vie politicky podporiť Ukrajinu, vie podporiť aj materiálne, nevie sa vojensky angažovať. Minulý týždeň zasadlo aj Severoatlantická rada na úrovni veľvyslancov členských krajín NATO, kde na túto situáciu a na tie spravodajské informácie, ktoré majú lepšie ako my, reagovali a vyslali aj jasný politický signál aj smerom k Rusku, že aby neeskalovali situáciu. Rusko na to reagovalo spätne s tým, že neúplne vyvrátilo to, čo sa deje s pohybmi ich vojsk a povedalo, že ono si v rámci svojho územia môže robiť, čo chce. A tak úplne zvláštne dalo, že aj v prípade eskalácie konfliktu, aby sa NATO do toho nemiešalo a aby NATO neposielalo vojska do Ukrajiny. To znamená, už preventívne vlastne toto hovoria. Z toho sú dve také správy. Prvá vec je, že teda nevylúčili, že tie vojska hýbu. A po druhé, nevylúčili, že môže k tej eskalácii prísť. NATO samozrejme nemá v úmysle tie vojska tam priamo presunúť. Už som to naznačil, muselo by dojsť ku konzenzu všetkých členských krajín. Je to veľmi nepravdepodobné. Ukrajina samozrejme koná takisto, lebo sa cíti ohrozená a my samozrejme musíme filtrovať, keď chceme byť vyvážení, tak je niečo, čo je podložené faktami a niečo je samozrejme aj politická retorika Ukrajiny snahe získať propaganda. No, nenazval by som to propaganda. Je to klasická politika, kde snažíte sa získať sympatie na svoju stranu a aj nadhodnutíte tú hrozbu, ktorá je. Takže prebehla aj komunikácia s prezidentom Bidenom a s ďalšími predstaviteľmi. Americký šéf zboru náčelníkov štábov komunikoval aj s Valerijom Gerasimovom, to je náčelník generálneho štábu ruskej armády alebo ruských ozbrojených síl, komunikoval so svojím protiažkom na Ukrajine. To znamená, je tu taká silná politická snaha o deeskaláciu, ale zároveň aj odkaz pre aj to Rusko, že tie Spojené štáty budú na strane Ukrajiny, že ich podporia.
analytici, to čo ja mám možnosť sledovať, sa zhodujú v tom, že zatiaľ to nevyzerá na to, že by Rusko naozaj aj z tých vnútropolitických, aj medzinárodnopolitických dôvodov malo záujem na nejakej veľkej eskalácii. Ale eskaluje, tlačí na píru, to čo som naznačil, ten minimálny scenár, ktorý by postavil do toho dobrého svetla, že vlastne situácia sa sama zhoršila a oni sú tí, ktorí to zachraňujú. Ale nemajú veľký záujem ísť do nejakej silnejšej konfrontácie. Rusko testuje Bidena a jeho administratívu, čaká na reakciu, vypúšťa také balóniky, že aká bude reakcia, a preto aj tá ich komunikácia je taká neutrálna, kde niečo naznačia, potom dajú silnú výzvu, že ak sa Ukrajina bude eskalovať, bude zničená, a hneď za to dajú vyhlásenie, ktoré je veľmi také mierne, ktoré vlastne hovorí, že my sme tí zdržanliví a vy ostatní sa kroťte. Takže to je v tej veľkej geopolitickej rovine. Testujú skrátka tú Bidenovú administratívu, lebo je známe, že Biden má podstatne striktnejší postoj k Rusku a má aj striktnejší postoj k aliancii, na rozdiel od predchádzajúcej administratívy Donalda Trumpa, ktorý bol dosť zvláštnym spojencom, komunikoval ťažko aj so spojencami a naopak bol veľmi tolerantný aktivitám Ruska. Mal proste iné záujmy. Takže to je jeden aspekt, a druhý aspekt je ten, že NATO, ako som naznačil, je organizácia kolektívnej bezpečnosti, a pokiaľ Ukrajina nemá nejaký takýto záväzok, tak je málo pravdepodobné, že by sa priamo vojensky angažovalo. No dobré, tak potom jak môže nejaké NATO odstrašiť Rusov od agresie, keď Rusi dobre vedia, že to NATO vlastne nemá šancu zasiahnuť tam, lebo než sa dohodnú, tak Ukrajina bude ovládnutá, alebo tá časť, ktorú chcú ovládnuť. Tak ono by aj šancu malo, ale otázka, že či má politickú volu. My dneska sa na tej hrozbe nevieme dostatočne zhodnúť. My sa nevieme zhodnúť v rámci NATO ani na ďalších hrozbách. Ten pocit naliehavosti je podstatne nižší, ako bolo za studenej vojny. To Rusko zároveň robí veľmi intenzívnu politiku na rozdelenie tých spojencov. To znamená, získava rôzne úrovne sympatií v rámci tých spojencov, teda ani spojenci nie sú jednotní, a na akýkoľvek externý zásah vy potrebujete absolútny konsenzus. No. A ten je podľa môjho názoru, ak by nedošlo k nejakému veľmi zlému kroku zo strany Ruska, ktorý by vyprovokal nás zazomknúť, tak je malá šanca, že sa budeme angažovať vojenské. No, pán generále, teda to není dobrá správa pre náš občanov Slovenska, že ruský vplyv, ak sa stane to, čo chcú, a čo, o čom ste tu hovorili, takže ruský vplyv sa zas dostane k nám o niekoľko stovky kilometrov bližšie. Tam on už je reálne tu vnútri, len je menej silový, je taký jemný, ale tá ruská informačná vojna beží veľmi intenzívne a ono to vidieť všade. Je to vidieť aj v tej eskalácii cez alternatívne médiá, keď sa hovorí o bežných cvičeniach NATO, ktoré sú mimochodom momentálne, keď porovnáme tú veľkosť, to sú mnoho desaťnásobne menšie tie presuny, aké vykonáva momentálne Ruská federácia v rámci svojho územia. NATO to robí tiež v rámci svojho územia. Ale u nás sa píšu blogy a články o tom, že prečo vlastne tie presuny sú, a pritom sa vlastne nacvičuje to, že vlastne celé východné krídlo NATO ako keby sa odzbrojilo. A NATO, aby mohlo sa brániť, musí byť schopné presúvať na veľké vzdialenosti vojska tam, kde bude treba. A to môže byť u nás, to môže byť na juhu, to môže byť aj na západe, kdekoľvek, kde by vznikol akýkoľvek bezpečnostný problém, to nemusí byť len vojna, tak to NATO nemá kapacity na tom mieste a musí ich tam prisunúť zo zvyšku tých členských krajín. No ale pre mňa ako pre úplného teda človeka, ktorý sa nevyzná v tých vojenských veciach, tak vychádza z toho toto, že NATO síce má vynikajúcu výzbroj, výborné zbranie, možno aj dobre vycvičených vojakov, ale čo z toho, keď ich nedostaneme tam, kde treba a vtedy, kedy treba? Tak áno, je to veľký problém a to je jeden z problémov, ktoré NATO sa snaží riešiť, lebo tá hustota tých síl je menšia a nie je ani veľká vôľa, okrem toho, čo vidíme, že predsunutá prítomnosť po Baltii, ale to nemá ani taktický význam, to má stále väčší politický význam ako vojenský. Je tam proste prítomnosť tých ostatných spojencov na tom území, ale keď sa bavíme o 4000 vojakov, je to nič. Ruská federácia v poslednom období vybudovala 3 nové divízie na svojej západnej hranici.
väčšina z nich je u západného vojenského okruhu, reorganizovala tú zostavu celú do novej polnej armády, to znamená má podstatne kompaktnejšiu silu na západe svojich hraníc. Ale tu je jedna vec, vy ste to naznačili, NATO je stále primárne určené na obranu. To znamená, my sa tu bavíme o tom, že aký je rozdiel vo vašej bezpečnosti, a je jedno, či ste malé Slovensko, alebo ste veľká Ukrajina, aký je rozdiel vo vašej bezpečnosti, keď ste vo vnútri nejakej bezpečnostnej bubliny, alebo ste mimo tej bubliny. Napriek tomu, ako na to funguje, ako mu to pomaly trvá, pokiaľ sa týka otázky obrany, je rozhodné a my sme vo vnútri tej bubliny. A to je dôležité? To je absolútne dôležité, lebo Ukrajina je mimo tej bubliny a vidíte, že je vydaná na pospas udalostiam. Dámy a páni, to je pre dnešok všetko. Želám vám príjemný deň. Dianie na východe Ukrajiny budeme aj naďalej pozorne sledovať a v prípade aktualizácie sa opäť vrátim formou článku alebo podcastu.